Milí občania, dnes sme sa z médií dozvedeli, že príde veľké zvyšovanie cien potravín, zdražie chlieb, rožky aj bravčové. Toto je priamy následok sociálnej politiky Roberta Fica a Andreja Danka. Ten jeden sa celý život zašila v politike a o tom druhom škoda hovoriť. Každopádne, títo dvaja páni rozdávali, hrali sa na Ježiška pred svojimi voličmi, masívne zvýšili minimálnu mzdu, zvýšili rôzne príplatky, zaviedol Andrej Danko rekreačné poukazy. Kto by to nechcel? Všetko to znie pekne, ale aké sú z toho následky? No, výrobcovia sú nútení tie zvýšené náklady premietnúť do svojich cien. Automaticky sú tie ceny drahšie. Alebo niektoré produkty prestanú vyrábať, lebo ich za tie vyššie ceny už nedokážu predať, preto lebo syry z Francúzska napríklad sú na Slovensku lacnejšie a tým pádom ešte viac klesá podiel potravín, našich slovenských potravín v našich obchodoch. Už dnes sme na chvoste Európskej únie. No každopádne, kto zaplatí to zvýšenie cien? Čím viac niekto zo svojich príjmov dáva na potraviny, tým viac ho to postihne. To znamená, chudobní ľudia, ktorí dávajú veľkú časť svojich príjmov na potraviny, si to odskáču najviac. A taktiež dôchodcovia, ktorí nemajú zvýšenie minimálnej mzdy ani zvýšenie rôznych príplatkov. Takto vyzerá sociálna politika Roberta Fica a Andreja Danka v praxi. Že najprv narozdávajú z cudzieho a občania to potom zaplatia cez masívne zvyšovanie cien. Ďakujem pekne. Aby sa na Slovensku oplatilo pracovať, podnikať a žiť.